Pán s vámi. I s duchem tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. Ježiš sa zjavil jedenáctim a povedal im: Choďte do celého sveta a hlásajte evanjelium všetkému stvoreniu. Kto uverí a dá sa pokrstiť, bude spasený. Ale kto neuverí, bude odsúdený. A tých, čo uveria, budú sprevádzať tieto znamenia. V mojom mene budú vyháňať zlých duchov, budú hovoriť novými jazykmi, hady budú brať do rúk a ak niečo smrtonosne vypijú, neuškodí im. Na chorých budú vkladať ruky a tí ozdravejú. Počuli sme slovo Pánovo. Pochválený buď Ježiš Kristus. Bol by som rád, keby sme si položili jednu otázku. Ale k tej otázke ešte prídeme. Čo nám to hovorí Božie slovo? Ježiš posiela svojich učeníkov, aby hlásali jeho radostnú zvesť. A teda posiela aj každého jedného z nás, lebo aj my sme Ježišovi učeníci. Krstom každý jeden z nás sa stal Božím učeníkom. Ale aby sme mohli ohlasovať evanjelium, musíme zažiť vo svojom živote niečo podobné, čo Pavol pred branami Damasku. Obrátenie. Máme sviatok obrátenia svätého Pavla. Nuž, a čo je to obrátenie? Obrátiť môžeme list v knihe, aby sme sa dostali ďalej. Keď ideme cestou, môžeme sa obrátiť a vrátiť sa domov, lebo sme voľačo zabudli, dajme tomu peňaženku. Ale obrátiť môžeme aj svoj život. Čo znamená pre nás, veriacich, obrátenie? Nielen uveriť v Krista, ale prijať Krista ako živého Boha, ktorý je súčasťou môjho života, ktorého počúvam a ktorého nasledujem. Ale máme rôzne druhy obrátení. To prvé si dnes pripomíname, také zázračné. Pavol zažil zázrak a výsledkom toho zázraku bolo to, že on, ktorý prenasledoval a zatváral kresťanov, sa stal Ježišovým učeníkom a stal sa kresťan. Možno, že niekto z nás zažil vo svojom živote taký zázrak. Takú udalosť, povedzme, nejaké uzdravenie z choroby, východisko z beznádenej situácie, Božie slovo, teda zázrak. Ale potom máme aj druhý taký typ obrátenia. Ak poznáme Pána a ho milujeme, tak čítame Božie slovo, čítame dáku duchovnú literatúru a Duch Svätý nás vedie k tomu, že stále viacej a viacej poznávame toho, komu sme uverili a ako ho poznávame, tak ho čím dál viacej milujeme a ten osobný vzťah a láska k Ježišovi nás vedie k tomu, že sa postupne meníme a že sa usilujeme sa mu viacej a viacej podobať.
Ale potom tu máme ešte jeden tretí druh obrátenia. Máme sviatok obrátenia svätého Pavla, máme sviatok Petra a Pavla, ale mal by byť ešte jeden sviatok. Obrátenie svätého Petra. Ten nám chýba v kalendári. A kedy sa Peter obrátil? Peter sa obrátil vtedy, keď vstúpil do domu stotníka Kornélia, pohana. Peter bol veriaci Žid, veril v Krista, ale bol spútaný celým tým židovským kódexom predpisov. A ten zakazoval vstupovať pohanom, ten zakazoval jesť nečisté jedlá, ten zakazoval pracovať sobotu a tak ďalej a tak ďalej. Mnohé tie predpisy už za Ježišovho života Ježiškus upravil a učedníci prijali. Ale vo svojej podstate Peter stále ostával ortodoxným Židom. A zrazu zapracuje Duch Svätý a on, pravoverný Žid, vstúpi do príbytku rímskeho stotníka, príjme pohostenie. Teda porušil všetko, čo sa porušiť dalo. A čo to pre nás znamená? Že možno niektorí z nás sme spútaní tými predpismi a pravidlami, ktoré máme. Snažíme sa dodržiavať všetko to, čo nám cirkev odporúča. A nastane situácia, sme postavení pred ktorú vec, aby sme toto všetko porušili. Duch Svätý niečo pod nás požaduje, dáku pre nás ľudského hľadiska nezmyselnosť alebo trápnosť. A vtedy musíme urobiť, alebo mali by sme urobiť to tretie obrátenie. Prijať to, čo Boh odo mňa v danej situácii chce. A to si vyžaduje niekedy ešte väčšiu zmenu a pomoc Ducha Svätého ako u Pavla. Nuž a teraz tá otázka, to je tretia vec, v ktorom štádiu obrátenia sa nachádzam? Som ochotný meniť sa? Som ochotný stať sa Ježišovým učeníkom, nielen tým pasívnym, ale tým, ktorý bude ohlasovať Božie slovo? A na túto otázku si odpovedzme v priebehu svätej omše. Amen.